Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Som v kapitole písme na 3. Ja nejím sup. Ja nejem polievku. Máš rád meso? Vy máte radi meso? Vy ľúbite mieso. Ja ľúbim mieso. Ja mám rád mlieko. Nie, ja mám rád meso. Nemám rád polievku. Ja ne ľúbim sup. Vy ľúbite mlieko? Máte radi mlieko? Ľudia, kde ste? Ľudy, kde vy? Vy ľúbite sup. Máte radi polievku? Nemám rád chlieb. Ja ne ľúbim chlieb. Ale mám rád meso. Ale ja ľúbim mäso. Kde ľudy? Kde sú ľudia? Oni sú ľudia. Oni ľudy. Vy ľúbite chlieb, ale vy ne ľúbite med. Ja pijem mlieko. Je. Pijem. Piju. Moloko. A nepijem džus. I ne piju sik. Ja ne ľúbim chlieb, ale ja ľúbim mäso. Nemám rád chlieb. Ale mám rád meso. Ja ne ľúbim, iné to bude, ja ne piju mlieko, ja ne pijem mlieko. Ani to nie je počuť. Ja ne pijem džús. Neviem, kde som nabral, že ja nepijem. Ja piju sik. Ja pijem džús. Neuveriteľná chyba. Ja piju sik. No, teraz. Teraz si to dám. Ja piju sik. Piju sa to číta. Ja piju sik. Pijem džús. S jednou nepochopiteľnou chybou končím.